Ahojte, dneska vás vítam na mojom kanáli spolu s Devi. Ahoj. A Devi to teraz bude zastavovať českú časť scény vegánskej, lebo tu máme... Áno, české chute aj. Máme toto vegánske magnum, ktoré na Slovensku z nejakého dôvodu proste už 3 týždne je v obchodoch. Som bare pochopila, počom. Áno, akože... Sorry, moji slovenskí fanúšikovia, viem, že vy ste to už ochutnali a viete to, ale v Česku to naozaj akože teraz vyšlo tento týždeň. A ideme to ochutnať, máme tu obidva teda druhy a chcela som tu Devi aj preto, že viem z toho, čo sa bavíme, že ona má iné chute často na rôzne jedlá a viem, že čo mne chutí, to jej nemusí chutiť, takže preto si myslím, že to bude taká dobrá skúška toho, že čo je fajn a čo nie. A chceme sa ešte predtým, ak sa dostaneme k tej ochutnávke, aj porozprávať o tom, že teda Magnum spravilo vegánske nanuky. Čo bude veľa, ako veľa vegánov to bude brať kontroverzne. Ale myslím, že s Devi na to máme taký ten podobný názor, že áno, je to veľká korporácia, ktorá proste ide s týmto akože prúdom, myslí si, že na tom zarobí, blablabla, ale to nám je asi úplne jedno, pretože výsledkom je, že je tu ďalší vegánsky produkt, ktorý sa dostane do mainstreamu, ktorý bude aj prezentovať to vegánstvo ľuďom, ktorí nie sú vegáni asi. A myslím si, že je to veľmi dobré znamenie toho, že vegánstvo už nie je len niečo pre nejakých divných ľudí, no, aplikovaných, hej, ale že je to proste niečo, čo tu je a čo bude a čoho sa budú chcieť chytiť všetky firmy. Hej, no ja úplne súhlasím. Ja teda musím říct, že som dřív byla hrozně proti tomu, že když jsem třeba slyšela, že Mekáč bude mít jako veganský burger, tak jsem říkala, bože, já to bych nikdy našla. Ale právě jsem Nikolete říkala, že po tom, co jsem četla knížku How to create a vegan world, tam přesně o tom jako mluví, že musíme brát tyhle ty věci pozitivně, že to jenom ukazuje, že jdeme vpřed a že potom přesně takovýhle produkty veganský zkusí i nějaký lidi, kteří by jinak třeba takové věci nevyzkoušeli. Že když to jde víc do toho mainstreamu, tak je to vlastně jako dobře. No, to se to snažím brát pozitivně. Akokoliv se nám to jakože prvotně nemusí páčit, tak myslím, že to treba brát jakože pozitivně. Další aspekt toho je, že samozřejmě tu nechceme prezentovat, že teraz jedzte Magnum, lebo je to zdravé a veganské. No, pretože asi vieme, že to zdravé nebude, ako asi žiadne Magnum alebo takéto sladkosti. Čo vám, potom vám ukážem aj zloženie. Čo je na týchto Magnum zaujímavé, tam je hráškový proteín. Fakt jo. To je ako, že by sme bombeli proteínom. Hej, a uvidíme, ako ten hráškový proteín bude chutiť. Mm-hmm. Každopádne je to teda také veľmi akože... Ma to prekvapilo, že tam hráškový proteín, ale tento samozrejme nerobí nejaké zdravé, pretože tam bude určite strašne veľa aj tuku, aj oleja. Teda tuk a olej je to isté, ale aj cukru. Takže nie, toto není zdravá strava, nie jedzte to každý deň, ale ak ste mali v minulosti radi Magnum, alebo poznáte ľudí, ktorí majú radi Magnum a povedzme akože na ceste k vegetariánstvu, vegánstvu, tak prvý krok, treba to vyskúšať. Keď si pozriem to zloženie, tak voda. Môj otec by povedal, že no, zase jeme vodu. Drahá voda. Ináč v Česku stojí tento nanuk 44,90. Na Slovensku stojí nejakých euro 60, ale mali ho v zľave za euro. Preto to tam bolo celkom výhodné. Ja s tým, že ja som naučená kalkulovať s tými eurami, tak mne to príde na Slovensku lacnejšie ako v Česku. Takže asi tak. No a zloženie teda drahá voda, cukor, kakaové maslo, kakaová hmota, glukózový sirup, už sme pri tom cukre, kokosový olej, nie akože palmový, ale kokosový, potom veľký mandle ako alergén, glukózovo-fruktózový sirup, čo tiež není úplne mňam-mňam, a potom je tu tá hrachová bielkovina, arómy a nejaké Ečka, ktoré sú rastlinné, kúsky vanilkových strukov, stabilizátory, jedlá, soľ a farbivo. A to je to celé. A samozrejme je tu napísané, že môže obsahovať mlieko a iné orechy, ale to je info pre alergikov, takže to neznamená, že to mlieko tam je. Ktorý nanuk by si si chcela ty ochutnať? Ja, když som jako jedla ešte Magnumy, tak som měla hrozně ráda, když tam byly ty křupavý oříšky, což doufám, že bude teda... To je tento, tak. Protože jako já musím teda říct, že nemám moc ráda zmrzliny, nemám moc ráda nanuky a takhle. Protože mě to prostě moc studí na dásně a já to nemám ráda. Vždycky jsem třeba i v dětství, když mi rodiče koupili polárkový dort, tak já jsem čekala, než se z toho stane kašička. Tak jsem tu kaši, prostě jsem se to dávala na to pení, tu zmrzlinu, jo, takže takhle já a zmrzliny. Ale pamatuju si, že když jsme byli s rodičema v Bulharsku na dovolení, tak tam jsem přišla na chuť Magnum. Tak na zdravě teda, no. Vyzerá krásně. Neviem, ja už som strašne tiež dlho nemala Magnum a ja už si nepamätám, že či toto je tá veľká veľkosť alebo menšia. Ja teda neviem, ale...
jako možná, že jak jsem byla malá, tak mi přišly větší, ale mě přijdou menší než ty, co si pamatuju. Trošku. Já můžem povedat, že čokoláda voně velmi pěkně vanilkovo z mojej strany. Tady nic necítím teda. Nic extra úplně. Cítím z tvojej strany oriešky. No. Ale toto, keď vonieš, tak to je cítiť akože tá vanilka. Takže ja mám Magnum Classic a ty máš Magnum Almond, takže tam by malo byť fakt tie almond veci. A ideme na to. A teraz to bude kšupať. Jo, to je dobrý. To sme to ukázala. We are doomed. Krásně krémovej, vanilkovej, oříšky, čokoláda. Jako nemám co vytknout. Ako, tiež nemám čo vytknout. Mala som pocit z mojich spomienok, že ta čokoláda v minulosti bola menej sladká. Táto, čo tu mám, je naozaj taká sladká ta čokoláda. To bude za chvíľu padať. To je taký akorát roztopený. Je to hodně sladký, no. Jakože hodně sladký. Já jsem se snažila teď poslední měsíc nejíst moc jako klasický cukr a teraz bylo to víc, jako teď už to vidím v té krvi mým over the roof. Super jídlo na video. Ale necítím tam žádnou jakože pachuť. Je to prostě strašně sladké, mírně vanilkové. A tam vlastně není soja teda, že? Mm-mm. Tak to je super, ale protože ty bývá většinou na sojový bázi, že jo, ty i ty valsy, ale tak se jmenuje. A tam většinou fajn. Právě bývá cítit ta vanilková, jakože ne vanilková, sojová pachuť, ale tu na ně cítím ani hrášok. Mm. Prostě dochutili to tými ečkami no. Lecitínami, velmi dobré. To je dobrá chemka. Výmena? Čekaj, jemnější. Je. Aspoň, že čokoládou dole. Tu je ta čokoláda taká jemnější. No hej, úplně. A možná i, no není úplnější, ale přijde mi taková, jak víc mléčná tady ta, prostě taká fakt úplně mléčná, mega mléčná. Hej, a to je velmi dobré, jako ty oriešky, robí velmi dobrou dochuť. Takový lahodný, krémový, to nemá víc takový, jako... Má to orechy. Já jsem zvedala, že či nám bude zle, keď to dojme. Bude to strašně sladké, strašně velké čakky. Ako, aby som sa neodvážila zjesť viac ako jeden takýto nanúk za deň. Alebo za týždeň. Bo ja už to celkom cítim, akože v žalúdku taký pocit. Fakt? Že, To je taký, to môže byť taký asi zvyklejší. Akože není mi z toho zle, ale cítim, že jem niečo, možno že cítim aj ten sugar rush v krvi, alebo niečo také, že nie som sa začala cítiť. Lebo predtým som jedla vlastne len takú polievku, takže to bolo také ľahké jedlo a teraz proste priamo cesta do žalúdku do krvi. Ako ten vanilkový krém to tak pekne akože vyvažuje a je to fakt akože nadýchané, že... Je hrozne taký... Tá voda je veľmi dobre nadýchaná. Ak stretnem niekoho kamoša, ktorý je ešte v normálnej nanuky, tak toto bude otázka, že či to zistí. To by bolo zaujímavé mít teda niekoho, kto ako ty normálne, aby to mohol ako fakt porovnať. Nemám neveganských kamošov. Se kamarádi menom z vegana. Hej, sekta. Ale mám aj neveganských kamošov, na budúce to na nich skúšim, že dá mi to bez obalu a že či zistia, že to kúpala som ti Magnum, to bude hrozne nenápadný. Takže keď bude šanca, tak potom na Instagrame na storičkách to budem kamerovať, ako tajná kamera behind. Ja som teď v lete měla na nanuk z toho Kauflandu, měla som nikdy taky 2G. Já právě teď, jakože, jak jsem říkala, že nechodím vůbec do supermarketu, tak v létě jsme tam šli před festiákem, že jsme potřebovali nějaký jako alkoholický, bez obalu nemají. Ani na trzích úplně, když na trzích možná budu mít nějaký pálenky, ale to nepiju. A byli jsme právě v Kauflandu a přítel měl chuť na nějaký jako nanuky a říkám, že jsou tady ty Take It Veggie, jsme tady vzali. A my byli teda hrozně levný, to stálo nějakých, já mám pocit, že stále 30 nebo 35 korun. A byly tam tři, jako byly menší než tyhle ty, ale bylo to taky hodně podobné tomu, že taká jako jemná čokoláda, taky jako dobrý vanilkový krém. Mám taky pocit, že jsme v něm viděli i tečky, ale to bych kecala, ale mám taky pocit, že jsme se bavili, že tam byly vidět i tečky z toho vanilkové tečky. A teď nevím, že se to s ničím nepletu, tady bych jako nestrčila za tu ruku do ohně, ale myslím, že to tam tak bylo. A fakt byl jako dobrý na to, jako kolik stál, a že tam byly jako tři nanučky, tak jako dobrý. Ale oni to už jako, že jsem počula od fanoušků, že už to nie je. Že už jako to skončilo? No. Fakt? Hej, preto... Ja som kupovala. Preto všetci boli na... Ako minimálne, mám pocit, že na Slovensku to tak bolo. Akože vy určite tie bude vedieť, v komentároch dajte vedieť. Ale čo som počula vo vegánskych skupinách, to bolo práve také, že... Tak zrušili nám vegánske Magnum z Kauflandu, tak máme toto Magnum. Aha. Fakt.
to bol ten prípad. Neviem, ako tu v Česku, lebo tu na ten Kaufland fakt, akože mám pocit, že strašne ďaleko odo mňa, takže tam som ani neišla. No ja som práve kde ani vôbec ako nedostanu. Jenom na tom feste, ako sme sa dostali, sme říkali, že to aspoň niekoho chutnáme. A to je škoda, ako to byly fakt dobrý a jakože byly taky levnější, že třeba i ty, právě ty valsoja jsou taky jako dražší a tak. Yes, a to bylo taky super jako vyvážení nějaký jako levnější nomček. Myslím, že zrovna ten byl právě založený na soja, protože jsem se bála, tam bude cítit, že to prostě je nějaký taky ten levný nanuk ošklivý a bylo jako dobrý. Sojové bůhový vnútri jako překvapení. Tak šupačka pěvně. Dávkovat si viac jako jeden, jak si z někdo zkoušel, tak moje obdiv. Já bych to nedala. Romanovi přítelovi říká, že jsem jdu právě zkušet ty madlo. Za mě taky. On to by sežral všichni, co doma máš prostě. Tomu by to vůbec nevadilo, že je to tak sladký jako. Mali jsme 6. Čokoláda na prstoch, na jazykoch, na nohaviciach a všade. Každopádně dole v komentároch určitě napište zase vašu zkušenost. Viem, že na Slovensku tých skúseností je veľmi veľa a už ste mali často vyskúšať. Takže dajte vedieť, či to bolo pre vás príliš sladké, či vám to vrátilo nejaké tie spomienky na to Magnum. Mne až tak asi nie. Nejaký ne, popravde. Ale ja som ho moc najedla, takže no, to je tiežký. No. Ja som párkrát. Že tiež párkrát, ako ja som to brala to Magnum aj predtým akože niečo veľmi special ako junk food, takže som mala Magnum originál akože trikrát možno v živote predtým. A bol to veľký food porn. Teraz, keď som to mala takto po rokoch, tak toto mi prišlo ešte oveľa akože sladšie. Ale ako ten feeling tam je, proste je to Magnum podľa mňa. A uvidíme teda, či je to nejak na rozoznanie, ale som zvedavá teda na vaše komentáre. Samozrejme sa môžete vyjadriť aj k tomu, že čo si myslíte o tých firmách, ktoré začínajú vyrábať tie vegánske produkty. Ako sme mi povedali, tak proste aj keby prišiel na Slovensko alebo do Česka ten vegánsky Mac, tak ja by som do toho akože išla, nie preto, že chcem podporovať vlastne McDonald's samozrejme, ale preto, že čím viac McDonald's bude mať tých vegánskych options, tak je to lepšie, lebo McDonald's je fakt obrovský a krmí tak strašne veľa ľudí, že ak sa dokáže z toho trochu pretransformovať na vegánsku vec, tak si myslím, že to má veľký, veľký potenciál a tiež to ukazuje všetky tie dobré veci, že nie sme tu takí stratení a nemusíme si zúfať z toho, že ten svet nezmeníme, lebo evidentne sa proste ten svet trochu mení. Takže možno, že raz tu budeme natočiť aj to, ten vegánsky burger alebo nejaké také veci. Já popravdě, jako, já když jsem o, tím, jako, o tom poprvé přemýšlela, že bych ho zkusila, tak prostě jsem si říkala, jako, že ne. Ale fakt jako, ta knížka mi tak pomohla nahlodat, že jako, je třeba tyhle ty věci brát jako, pozitivně jako věc vpřed. Ale jinak si nevím představit, že bych do Mekáče pak chodila pravidelně, že bych to asi jako, zkusila, no. Odpromovala to třeba a ráda to uváděla jako variantu pro jiný lidi, ale jako na sama. Mně by to bylo prostě proti mému srdci jako odporovat takhle jako potom jako sama Mekáč, tady či půjdu do nějaký malý veganský burgerárny a tam je prostě podpořen, no. Určitě, tak jakože ten Mekáč burger není zase nějaký, jako bych povedala, zážitok no, hej, no, kulinársky, je to skôr něco, co si člověk koupí. Spíš taká záchrana si aj myslím, jakože to by bylo jaký fajn, že přesně člověk jde někdy v noci nebo já nevím, někam cestuješ, někde uděláš nějaký road trip po Evropě a prostě jediný, co po dálnicích máš Mekáč, tak jako ti to... A veganský Magnum. No a veganský, a veganský Magnum je, když byl třeba na benzínkách a tak, tak pak asi jo, no, ale jako pravidelně úplně s tom. Je, ale právě, že strašně veľa jako lidí žije právě v tom, že se vám potřebují najesť a moc nad tím nerozmýšlejí. A ten Mekáč je prostě taká možnost, která je convenient, že je to naozaj taká dostupná možnost, jednoduchá, lacná. A keď bude vegánsky burger dostupný, jednoduchý a lacný, tak win, akože v tomto. A samozrejme, ja som tú knihu od Tobiasa recenzovala, takže vám nechám aj link na to, ak by ste si chceli vlastne spraviť nejaké také intro do takýchto taktík toho správneho šírenia vegánskeho aktivizmu. A ja chápem, že proste všetci tí vegáni, ktorí začínajú zrazu, chcú byť takí puristickí, že musí to byť všetko vegánske a dokonalé. Ale ono naozaj niekedy je lepšie spraviť ten krok späť, ktorý ťa potom vyniesie o 3 kroky dopredu, ako to, že teraz to musí byť všetko úplne akože dokonalé a nebudeme sa spolčovať so žiadnym nepriateľom a takýmito korporáciami. Hlavne ono kolikrát je to hrozne i nedohľadatelný, nebo akože človek ani neví, třeba Alpro, že jo, podľa mňa ako spousta veganov ani neví, kto proste Alpro vlastní, ale by to třeba vedeli, tak by si taky řekla ako fuj. No ty, čo to vedia, si to často hovoria. No, ja to úplne ako chápu. Hej, jasné. To je taký aký těžký, ale určite ako bych doporučila taky přečíst tu knížku, že mě samotný to fakt jako hodně dalo a otevřelo mi to zase jako nějaký jiný pohledy na různý mý názory a tak. To
jako fakt skvělá knížka. Všetci musíte byť aktivisti teraz na to. Ale je to tak, lebo veľa tých úspešných vegánskych firiem, ktorí začnú ako s tým najlepším úmyslom vegánskym, potom keď sú dostatočne veľké, tak dostanú proste možnosť, že dáme vám strašne veľa peňazí, môžete expandovať, môžete byť väčší. A to nie je také, že oni teraz predali svoje ideály. Oni len proste sa ako kúpila ich, alebo podiel kúpila väčšia firma, ktorá im dá strašne veľa možností, ako byť väčším a šíriť to veganstvo ešte efektívnejšie. Takže to treba uvažovať asi tak aj pri tom Alpre, alebo pri firmách, ako je Urban Decay, alebo proste kozmetika, že proste malé značky, ktoré začnú na tie netestované, teraz ich proste odkúpi veľká značka, ale im to dá tak strašne veľa výhod. Aj vlastne tomu ich, tej ich myšlienke, že asi ja sa nečudujem, že sa nechajú odkúpiť, ako v tomto vôbec. Urbanbiky je taký dobrý prípad, no, že to mi presne lidi píšu, ale teď je to ze Sephora, Sephora testuje na zvířatek a už nedochází, že tam ale podporujete to dobrý. No, to je takový těžký tohle, no. Takže teraz o tom môžete rozmýšľať, ja som zvedala naše komentáre a to je asi všetko, tak zatiaľ sa majte krásne, ďakujem Devi za to, že prišla so mnou ochutnať. A Magnum je teda schválené československý asi. Český chutie, říkaj áno. Tak som rada, teda ako bolo by zaujímavé, keby nám to teda vôbec nechutilo, ale ako dobre to spravili, no. Tak čo narobíme. Zatiaľ sa majte krásne, čaute. Ahoj.